Don Bosco sa narodil v roku 1815 v malej osade Becky, nedaleko Turína. Otec bol roľník, matka domáca. Boh ho obdaril mimoriadnymi darmi, citlivým srdcom, pevnou vôľou, vynikajúcou pamäťou i nevídanou fyzickou silou. Od malička bol známy srdečnosťou, priateľskosťou, dobrotou, zbožnosťou a záujmom o ľudí. Kadiaľ chodil, šíril radosť a veselosť. No v centre jeho záujmu bolo pomôcť mladým ľuďom, najmä tým najchudobnejším. Do výchovy vniesol originálny preventívny systém. Bol majster v komunikácii a v rozprávaní príbehov. A tu je jeho životný príbeh, ktorý budeme rozvíjať počas 9 dní. Prvý deň. Janko, už nemáš otecka. Don Bosco nemal ešte ani 2 roky, keď jeho otec po návrate z práce vošiel spotený do chladnej pivnice. Dostal horúčku a následne zápal pľúc. Po niekoľkých dňoch ho choroba skosila. Prijal sviatosti, povedal manželke, aby dôverovala Bohu a umrel ako 34-ročný. Bolo to 12. mája 1817. Na tieto dni sa Donovi Boscovi zachovala prvá spomienka jeho života. Po rokoch spomínal. Všetci vychádzali z izby, kde mi umrel otec. Mama mi povedala, poď Janko, poď so mnou. Ak nejde otecko, nejdem ani ja, odpovedal som. Úbohé dieťa, už nemáš otecka, dodala mama a pohladila ma po vlasoch. Po tých slovách sa rozplakala. Vzala ma za ruku a vyviedla ma von. Aj ja som sa pustil do plaču, ale len preto, lebo som videl plakať ju. V tom veku som ešte nevedel pochopiť, akým veľkým nešťastím je stratiť otca. Janko stratil otecka, ale možno práve preto pochopil, aký dôležitý je otec v rodine. Preto aj počas celého svojho života vytváral rodinné ovzdušie a mnohým mladým ľuďom sa stal otcom. Keď Saleziáni prišli za Jánom Pavlom II. S prosbou, či by neuznal svätého Dona Bosca za učiteľa cirkvi, svätý otec im povedal. On je otec a učiteľ mládeže a tento titul mu právom patrí. Nebeský Otče, mnohí mladí ľudia nemajú otcov, alebo si ich otcovia neplnia úlohu. Prosíme ťa, pomôž opusteným deťom vyrásť na dobrých ľudí a ty im buď duchovnou náhradou za otcov. A ďakujeme ti za dobrých otcov i dobré mami, ktorí si úlohy rodičov plnia. A prosíme ťa, daj, aby vedeli vychovávať svoje deti pre nebo. Poďakujme Pánu Bohu za naše rodiny a urobme niečo konkrétne pre dobro tej svojej. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.